Koncept práce s vnútorným dieťaťom sa v posledných rokoch stal celkom populárnym, neviem či aj na Slovensku, ale tak vo svete celkovo určite áno. A keďže toto je svetový podcast, akurát že je v slovenčine, tak je úplne v poriadku sa tejto téme venovať aj tu. Ale možno si už aj ty určite videl nejaké príspevky na Instagrame alebo nejaké články týkajúce sa práce s vnútorným dieťaťom. No a možno si sa aj sám seba opýtal, či to aj vychádza z nejakej psychologickej teórie, alebo je to ďalší populárny pseudobullshit. Lebo presne ja sám som si pred rokmi položil podobnú otázku, akurát, že vtedy som sa opýtal, či to nie je pseudopopulárny bullshit. Ale v každom prípade, napriek tomu, ako to môže pôsobiť, má to nejaké psychologické korene. No a predstaveniu tohoto konceptu sa budeme venovať v tejto epizóde podcastu Mindfulness, sebarozvoj a pozitívna psychológia. Čo ale teda znamená tento koncept vnútorného dieťaťa? V podstate ide o detskú stránku osobností, ktorá obsahuje informácie a skúsenosti, čo sme sa naučili počas detstva, ešte pred pubertou. Vnútorné dieťa predstavuje našu schopnosť prežívať pozitívne veci ako hravosť, úžas, vzrušenie alebo citlivosť. Zároveň však obsahuje aj nevyriešené detské traumy, frustrácie, strachy, nevraživosť alebo hnev. No a toto vnútorné dieťa môže podľa teórií držať tieto hlboké rany, kým nenájdeme v dospelosti dostatok odvahy na to, aby sme sa nimi zaoberali. No a podľa viacerých teórií sa totiž, pokiaľ ostanú nevyriešené, často zhoršujú a zväčšujú, ako viac menej všetko, čo je nevyriešené. A to môže viesť k mnohým problémom, v dospelosti, vrátane psychických ťažkostí, ako úzkosť, depresia, alkoholizmus alebo iné závislosti. Ako dospelí si teda nesieme tieto rany z detstva, či už ide o jednoduché alebo zložité traumy, a mnohí dospelí majú pocit, že ako dospelí by takéto rany už nemali mať, no a tak ich zakrývajú, pretože si myslia, že takto robia správni dospelí. Toto, že my stále nemáme veľmi tak ujasnené, čo vlastne znamená byť dospelý, pretože keď to fakt budeme brať v spoločnosti, že to stačí mať na to 18 rokov a viac, tak to asi veľmi nechápeme. Preto je podľa odborníkov uzdravenie vnútorného dieťaťa také dôležité, aby sme pochopili, že nie sme zlí, ani s nami nie je nič proste nesprávne, a aby sme dokázali možno rozpustiť tú hanbu, ktorá prichádza so samotným prežívaním takých pocitov. Liečením nášho vnútorného dieťaťa začíname vlastne vytvárať bezpečia stabilitu, ktorú sme ako deti vždy potrebovali. Tento proces nám umožňuje prehodnotiť a keď je to možné aj zahojiť emocionálne rany z minulosti, či už sú to staré strachy, pocity opustenosti, alebo nejaké momenty, keď sme sa cítili, že nie sme dosť dobrí. Ako náhle začneme poskytovať nášmu vnútornému dieťaťu, čo mu chýbalo, teda lásku, ochranu alebo prijatie, postupne sa stáva pokojnejším, viac dôverujúcim a otvoreným. Vytvoríme pre seba pocit, že sme v bezpečí, a to nám umožní, aby sa naše autentické ja mohlo prejaviť vo svojej plnosti. Keď sa cítime bezpečne a prijatí, máme tiež priestor, aby vynikli všetky pozitívne črty nášho vnútorného dieťaťa. Táto časť, ktorá bola možno dlho potláčaná alebo zanedbaná, je v podstate zdrojom našej prírodzenej radosti, kreativity a hravosti. Oslobodenie nášho vnútorného dieťaťa nám umožňuje dokonca objaviť nejaké zabudnuté talenty, dávno prehliadané vášne a prirodzenú zvedavosť, ktorá človeka môže viesť k novým zážitkom a možnostiam, o ktorých možno predtým ani nerozmýšľal. Čiže tvoje vnútorné dieťa je ako taký malý veselý parťák, ktorý bol veľmi dlho zavretý v takej kancelárii dospelého života, a keď mu konečne dovolíš výjsť von, tak je to veľmi podobné tomu, ako keď pustíš šteniatko z vodítka. Zrazu chce všetko skúsiť naraz a tvoriť, tancovať pri varení, skúšať nové recepty a maľovať proste abstraktné obrazy z kečupu alebo neviem, proste niečo také. Proste taká fakt, že brutálna hravosť. No a tento proces otvárania sa svojmu vnútornému dieťaťu je ako taký návrat k jednoduchosti a úprimnosti. Pomáha nám nadviazať taký fakt, že hĺbší kontakt s ostatnými a vytvára tak pocit spolupatričnosti a aj celkového takého porozumenia. Totižto to vnútorné dieťa má schopnosť bezpodmienečne milovať. Milovať seba, svoj život, aj ľudí okolo. Čiže liečenie vnútorného dieťaťa
ako keby odomykáme nielen našu takú vnútornú radosť zo života a zvedavosť, ale aj schopnosť vytvárať si autentické a naplňujúce spojenia s inými, čo vedie k celkovému pocitu, samozrejme, naplnenia a pokoja. Veľmi známy psychiater Carl Jung, podľa ktorého sú aj také super trička, že Forever Jung, je považovaný väčšinou odborníkov za takého zakladateľa konceptu vnútorného dieťaťa, lebo Jung sa od začiatku zaujímal o také tajomstvá ľudskej psychiky, o sny, mýty a symboly, proste veci, ktoré ako keby hlboko v sebe nosíme. A jedným z jeho najväčších prínosov bol koncept kolektívneho nevedomia, teda že existuje ako keby spoločný sklad pre všetkých ľudí, kde sú symboly, zážitky a archetypy, a ktoré všetci zdedíme bez ohľadu na kultúru či prostredie, v ktorom žijeme. A tieto archetypy sa nám podľa Junga môžu ukazovať v snoch alebo umeleckých dielach a pomáhajú nám pochopiť samých seba. Jung bol teda niečo ako Indiana Jones, ktorý objavoval poklady hlboko v ľudskej psychike a bol presvedčený, že každý z nás má v hlave akýsi starobilý sklad zážitkov, niečo ako, nejaký proste taký tvoj šuflík, čo máš v spálni so symbolickými predmetmi, čo pre teba veľa znamenajú, kde nájdeš vlastne všetky tie staré symboly a postavy a archetypy ako hrdina, múdra stará babička alebo ochranná matka. No a dobré na tom je, alebo celkom fajn aspekt toho celého je, že aj keď sme v tomto šuflíku alebo v tomto sklade, psychickom sklade nikdy neboli, tak to tam podľa tejto teórii máme uložené. Jung podľa mojich informácií síce priamo tento termín vnútorné dieťa nepoužíval, ale jeho práca s archetypmi a nevedomými aspektmi osobnosti položila základ pre neskoršie interpretácie, ako je teraz moderný koncept vnútorného dieťaťa. Ale hovoril zase o archetype dieťa, aj keď to nebolo, že vnútorné dieťa, ale dieťa, ktorý presne predstavoval nevinnosť, zraniteľnosť, ale aj potenciál a rast. Čiže nie je tam až taký veľký rozdiel podľa mňa medzi týmito dvoma konceptami, alebo teda konceptom vnútorného dieťaťa a archetypom dieťa, ale asi je to trošku tam štrukturovanejšie potom. No ale na dokreslenie ešte k tomu Jungovi venoval sa tiež konceptu komplexov, čo sú emočne nabité myšlienky, ktoré sa môžu formovať v detstve a ovplyvňujú naše správanie. Čiže toto tiež vidí, že môže teoreticky podľa toho, čo už vieš o vnútornom dieťati, byť nejak spojené s vnútorným dieťaťom, keďže často tieto komplexy obsahujú spomienky a reakcie na traumy a skúsenosti z raného veku. Už konkrétnejšie o koncepte vnútorného dieťaťa hovorila kniha Healing the Child Within, Discovery and Recovery for Adult Children of Dysfunctional Families. Super som sa snažil však. No a túto knihu napísal Charles Whitfield, ktorý bol odborník na duševné zdravie a detské traumy a písal o tom, ako sa v prípade detskej traumy môže naše pravé ja skryť a je nahradené egocentrickým falošným ja. No a v chápaní tohto Whitfielda to egocentrické falošné ja predstavuje vlastne obranný mechanizmus, ktorý si človek vytvorí, aby sa vyrovnal s bolesťou a traumami z detstva. Tento falošný kvázi aspekt osobnosti sa podľa neho formuje ako reakcia na nepriaznivé podmienky a vzniká, keď naše skutočné reálne ja, plné autentických potrieb a emócií, zostáva nevypočuté alebo dokonca odmietnuté. Egocentrické falošné ja tak slúži niečo ako ochranný štít, ktorý má dieťaťu pomôcť prispôsobiť sa stresujúcim alebo nefunkčným prostrediam. V procese sa dieťa vlastne naučí skrývať svoje pravé emócie a potreby, no a nahrádza ich tým, čo mu môže pomôcť prežiť v danej situácii. Čiže opäť to je funkčné. A toto ja, ktoré je presne naučené alebo sa učí prežiť, je často orientované na povrchové uspokojovanie potrieb, ktoré v dospelosti môže byť mylne vnímané ako sebectvo alebo egocentrizmus, no v skutočnosti vychádza iba zo snahy vyrovnať sa s minulosťou, kde neboli splnené základné potreby emocionálne a teda často slúži len na krátkodobé upokojenie alebo únik. Whitfield považoval tento obranný mechanizmus za maladaptívny, pretože nás v dospelosti môže vlastne viesť a navádzať k nezdravým vzorcom správania. Teda napríklad k hľadaniu uznania mimo nás samých, k odrezaniu od takých svojich reálnych autentických pocitov alebo k opakovaniu nejakých nezdravých vzťahových vzorcov.
Čiže keď si to chceme predstaviť, tak toto egocentrické falošné ja je ako ochranný oblek, ktorý si dieťa oblieka, aby sa cítilo bezpečne v náročnom prostredí. Čiže proste presne niečo ako taký mini Iron Man, akurát, že bez luxusu a super schopností. No a tento oblek nie je vyrobený zo super parádneho materiálu, ako mal Iron Man, ale zo spôsobov, ako prežiť. Čiže skrývaním pocitov, prispôsobovaním sa, potlačaním svojich potrieb, aby si dieťa nepohnevalo svoje okolie, alebo aby nebolo odmietnuté. Keď človek dospeje, tak tento oblek vlastne už nie je potrebný. Takže tu máme dospelého človeka, ktorý namiesto toho, aby vyjadril, čo naozaj potrebuje alebo cíti, tak často hrá nejakú rolu, ako keby bol v permanentnom režime, ako byť super dospelák. A to môže ostatným vyzerať ako sebectvo, no v skutočnosti je to len snaha toho falošného ja zvládať ten stres a tú náročnosť. Problém je, že na rozdiel od Ironmana, ktorý vie, kedy svoj oblek vypnúť, tu je falošné ja ako keby úplne zžité s našou kožou a tak človek hľadá únik v nezdravých vzorcoch, len aby sa nejako z toho obleku dostal, alebo aspoň aby mal pocit, že sa z neho dostal. Čiže tu vlastne pracujeme, ako vidíš, s nejakým iným ja, čo odkazuje na viaceré psychoterapeutické prístupy, ktoré pracujú presne s myšlienkou delenia osobnosti na časti alebo podsystémy. Napríklad Beck prišiel s konceptom módov, ktoré zahŕňajú aktiváciu kognitívnych, afektívnych, motivačných a fyziologických systémov, ktoré spolu vytvárajú také špecifické suborganizácie v rámci osobnosti. Krásna veta. Jednoducho povedané, módy sú ako rôzne nastavenia našej mysle a tela, ktoré sa aktivujú podľa toho, čo prežívame. Keď sa spustí určitý mód, začne ovplyvňovať naše myšlienky, to je tá kognitívna zložka, naše pocity, afektívna zložka, naše motivácie, či taký vnútorný pohon, motivačná zložka a dokonca to, ako sa cítime logicky, hej, čiže fyziologická zložka. A zase môžeš si to predstaviť ako proste rôzne verzie seba samého. V závislosti od situácie sa prepneš do iného módu, ktorý ti pomáha alebo má ti pomôcť reagovať. Napríklad, keď sa cítiš ohrozený, aktivuješ mód, ktorý ťa pripraví na obranu. Tvoje myšlienky sa sústredia na hrozby, cítiš úzkosť alebo hnev, máš motiváciu chrániť sa a telo sa dostáva do napätia. Takto vlastne tieto časti spolupracujú, aby sme mohli rýchlo reagovať na situácie, ktoré sú alebo ktoré vyhodnocujeme ako dôležité. Módy sú teda také balíčky, ktoré nás ovplyvňujú a pomáhajú nám reagovať podľa konkrétnych okolností, ktoré sa dejú. Dôležité pre osobnostný rozvoj je teda rozpoznanie týchto častí a ich integrácia do vedomej časti osobnosti. Pretože tu nám môžeme badať nejaký princíp podvedomých síl a to sú vlastne v tomto prípade nejaké automatické myšlienkové procesy, ktoré majú silný vplyv na to, ako sa človek cíti alebo správa. Na rozdiel od psychoanalýzy, Beck zistil, že tieto také automatizované procesy je možné proste priviesť do vedomého vnímania celkom jednoducho. No a niektorí terapeuti, aby som to teraz prepojil, vnímajú koncept vnútorného dieťaťa vlastne ako takú primárnu podvedomú silu. Čiže vnútorné dieťa jednoducho predstavuje to, kým bol človek ako dieťa, s ktorým mohol do istej miery stratiť kontakt počas dospievania. A teda cieľom je pomôcť človeku znovu sa spojiť s týmto vnútorným dieťaťom, teda priniesť ho do toho vedomia, aby sa oslobodil od tých maladaptívnych, teda takých nefunkčných, emocionálnych a behaviorálnych vzorcov. Je to teda, ako by si v hlave mal proste šatník plný rôznych kostýmov a keď príde stresová situácia, tak tvoj mozog vytiahne konkrétny outfit, ktorý sa mu zdá na tú chvíľu proste najlepší. Niekedy je to kostým odvážneho hrdinu, niekedy chladného logického pozorovateľa a niekedy je to presne tento mód vnútorného dieťaťa. Čiže niekedy si presne z toho šatníku vlastne vyberieš ten kostým Ironmana. Aj keď v tomto zmysle to nie je až také úžasné a hrdinské. Hej. No a v tom je celý vlastne ten trik toho rozvoja osobnostného. Rozpoznať tieto vnútorné postavy a vedieť, kedy ich nasadiť alebo radšej poslať oddychovať. Niektorí terapeuti hovoria, že práve naše vnútorné dieťa je tým takým najstarším kostýmom, ten Iron Man, tou malou hravou
niekedy ustrachanou verziou nás samých. A keď sa dokážeme k tejto časti priblížiť, získavame prístup k celému skladu emócií a pocitov, ktoré sme už možno dávno potlačili. A vďaka Beckovi teda vieme, že mnohé z týchto kostýmov si vieme vedome vybrať, pretože ich môžeme priviesť do plného vedomia a potom s nimi pracovať. No a možno teraz rozmýšľaš, ako sa toto teba týka a či to funguje v nejakej miere, alebo či to vlastne prežívaš v nejakej miere aj ty. A toto napríklad vôbec nie je egocentrické, keď takto teraz rozmýšľaš. Volá sa to proste reflexívne myslenie a v primeranej miere je to práve že úplne funkčné. No ale ako teda spoznáš, že je tvoje vnútorné dieťa akoby aktivované a teda máš ako keby ten kostým toho Ironmana. To môže trvať nejaký čas, kým to rozpoznáš. Spočiatku si ani nemusíš byť vedomý, že vlastne tvoje vnútorné dieťa je v akcii. To je normálne. Spočiatku je pre väčšinu z nás naše vnútorné dieťa skryté a je zložité ho vôbec spoznávať. Zvyčajne je to preto, že v detstve nemusel byť týmto zraniteľnejším, neporiadnym a rozrušeným častiam nášho vnútra poskytnutý priestor, takže tieto časti museli vlastne z psychologického hľadiska zostať v podzemí. A to môže byť aj dôvod, prečo máme tendenciu cítiť veľkú hanbu, vinu alebo také sebaodhalenie, keď si všimneme, že sa prikláňame k myšlienkam, k pocitom alebo k nejakým nutkaniam, ktoré nám pripadajú také detinské proste. No ale to, ako sa k nemu dostaneme, často závisí od toho, čo sme ako deti prežívali. Ak sme prežili traumu alebo iné bolestivé skúsenosti, naše vnútorné dieťa môže byť hlboko skryté a môže sa veľmi zdráhať výjsť vôbec na povrch, aby sme si ho mohli uvedomiť. Ak sa aj ukáže v našom vedomí, tak to môže byť dosť intenzívny a niekedy dosť taký zahlcujúci zážitok, ktorý nám pripomenie nejaké dávne traumy, alebo to môže byť dokonca také retraumatizujúce. Čiže práve preto je pre mnohých z nás užitočné podstúpiť túto cestu s nejakým psychológom alebo terapeutom, ideálne takým, ktorý je aj oboznámený s takýmto prístupom zohľadňujúcim traumu. Pretože takýto odborník dokáže vytvoriť naozaj bezpečný priestor a podporiť nás, alebo teda teba, keď to potrebuješ, pri vyrovnávaní sa s emóciami a spomienkami, ktoré sú vlastne, alebo ktoré vychádzajú na povrch počas tej práce. Ale hlavne je naozaj dôležité, aby sme si vyhradili dostatok času, pretože urýchľovanie tohto procesu môže priniesť viac bolesti než užitku. Je potrebné postupovať krok za krokom s trpezlivosťou a takým tým súcitom k sebe samému. S týmto pomalým prístupom a podporou môžeme postupne obnoviť kontakt s tou časťou, ktorá si vlastne zaslúži pozornosť, porozumenie a starostlivosť. A tento proces sa niekedy nazýva, že reparenting, čiže nejaké znovu rodičovstvo, alebo čo. Čo znamená, že sa k sebe správame tak, ako by sa k nám mali správať naši rodičia a opatrovatelia, keď sme boli malí, alebo ako sme to potrebovali. Čiže vlastne alebo hráš rolu rodiča k sebe samému v tom momente. Snažíš sa byť k sebe láskavý a trpezlivý, ako by si bol presne k niekomu, kto potrebuje pochopenie. Ide o to, aby si tomu vlastne malému sebe dal pocit bezpečia, postupne a bez nejakého tlaku. Na začiatok práce s vnútorným dieťaťom sa odporúča najprv identifikovať vzorce v tom, čo ťa rozruší. Určité témy, tón hlasu alebo špecifických ľudí, možno ako sú autority. Je fajn používať denník na sledovanie týchto situácií a každý krát, keď ťa niečo vyvedie z rovnováhy, si to zapísať, teda ten kontext, čo bolo povedané alebo čo sa stalo s tvojimi pocitmi. Po niekoľkých zápisoch si prejdi, či nájdeš opakujúce sa témy. A keď pocítiš spúšťač, tak uznaj tú emóciu, napríklad hnev svojho vnútorného dieťaťa a uvedom si, že ide o emocionálny návrat do minulosti. Pocity tohto dieťaťa sú oprávnené, no teraz sa objavujú ako keby v nesprávnom čase. Kedy si boli tieto pocity na mieste, no už si v dospalosti a už nie sú. Čiže je fajn napríklad upokojiť svoje vnútorné dieťa a dať jeho pocity do kontextu. Napríklad povedať, keď si bol dieťa a dospelí tvoje pocity ignorovali, mal si právo byť nahnevaný alebo cítiť akúkoľvek emóciu. Po potvrdení týchto pocitov je čas stanoviť si hranicu. Čiže uvedomiť si, že sa to stalo dávno a nemusíme teraz reagovať presne takýmto spôsobom. Čiže povedať si, som dospelý, mám silu a schopnosti a nechaj to na mňa. Hej, povedať tomu dieťaťu ako keby.
Teda vysvetliť svojmu vnútornému dieťaťu, že situáciu zvládneš ty ako dospelý. A takýmto spôsobom môžeš zabrániť, aby sa situácia ešte viacej zhoršila. V dospelosti to znamená vedieť, povedať nie aktivitám alebo ľuďom, ktorí ťa môžu raniť alebo ohroziť. Môžeme si chrániť emočnú pohodu tým, že sa obklopíme ľuďmi, ktorí nás podporujú a nebudeme sa na silu stretávať s ľuďmi, ktorí nás vyvolávajú pocit nedostatočnosti alebo obavy. Jedným z kľúčových spôsobov, ako sa starať o vnútorné dieťa, je aj starostlivosť o seba každý deň, nielen vtedy, keď máš ťažkosti. Táto každodenná starostlivosť a láskyplný prístup ti pomáhajú vytvoriť pocit bezpečia a prijatia. A keď si spomenieš, tak presne to bezpečie a prijatie vlastne tomu vnútornému dieťaťu mohli často chýbať. Čiže môže ísť o malé gestá, od príjemných ranných rituálov až po nejaké relaxačné večere. Ide naozaj o to byť voči sebe láskavý a venovať si čas na to, aby si sa cítil dobre. Ako deti sme si vytvorili mnohé potreby, ktoré nevždy dostali odpoveď. Ak ti napríklad chýbala spoľahlivosť alebo stabilita, môžeš teraz pracovať na tom, aby si bol sám pre seba oporou, najmä v stresujúcich chvíľach. Môže ísť o cielené budovanie nejakého pocitu bezpečia, opakované pripomínanie si vlastnej hodnoty alebo vytváranie presne nejakej dennej štruktúry, ktorá ti pomôže cítiť sa podporovanie a prijato. Súčasťou reparentingu je aj schopnosť počúvať a rešpektovať svoje emócie bez toho, aby si ich potláčal alebo popieral. Každé dieťa potrebuje vedieť, že jeho pocity sú dôležité a toto platí aj pre tvoje vnútorné dieťa. Zvlášť v čase ťažkých emócií je dôležité byť si sám sebe emocionálnou podporou, prijať svoje pocity a nájsť spôsob, ako ich bezpečne vyjadriť. Čiže byť k sebe súcitný znamená, že sa k sebe správaš s rovnakou láskou a trpezlivosťou, ako by si poskytol malému dieťaťu napríklad. Ak sme v detstve nezažili dostatok súcitu, môže to byť dosť výzva, ale práve tento súcit nám pomáha vytvoriť zdravší vzťah k sebe. Ako dospelí často zabúdame na to, ako sa proste hrať a ako si užívať prítomný okamih. Ak sme v detstve nemali dostatok príležitostí na hru, môže byť práve toto krásny spôsob, ako sa spojiť so svojím vnútorným dieťaťom. To môže znamenať tvorivé aktivity, kreslenie, tanec, sledovanie filmov detských, alebo proste vonku si len postaviť hrad, alebo zbierať gaštany, alebo sa ísť pohojdať. Toto sú naozaj skvelé spôsoby a fakt nič zlé, pokiaľ nespadneš z hojdačky, sa ti nemôže stať. A celkom zaujímavý spôsob nakoniec je aj skúsiť napísať list svojmu vnútornému dieťaťu, kde mu vyjadruješ lásku, podporu a pochopenie. A je to naozaj veľmi hlboké a liečivé. Keď som to už párkrát skúšal s ľuďmi, tak fakt to stalo za to. Môžeš mu napísať, čo si myslíš, že potrebuje počuť alebo potrebovalo, keď bolo malé. A dokonca môžeš napísať odpoveď, ako by si bol týmto dieťaťom, aby sa aj vlastne tvoje vnútorné dieťa mohlo vyjadriť. Tento proces môže byť emotívny, takže je fakt dobré mať plán, ako sa vlastne potom po tomto liste o seba postaráš, alebo fakt naozaj pracovať proste s nejakým odborníkom na duševné zdravie. Dobre, to je asi všetko na dnes pre predstavenie konceptu vnútorného dieťaťa. Keď sa tak zamyslíme, asi každý z nás občas reaguje ako malé decko, že niekedy až premýšľame, že what the fuck, to čo som urobil alebo povedal. A je možné, že práve vtedy bolo nejakým podnetom aktivované naše vnútorné dieťa, ktorého sa situácia dotkla a bolo príliš silné, aby sme ho dokázali ukočírovať. Čiže možno je fajn v rámci každého osobnej praxe sebarozvoja vnímať aj tento koncept a využiť ho v rámci sebapoznávania celkovo. Pokiaľ si ale zažil v detstve niečo viac, tak určite je fajn aj s týmto konceptom pracovať s odborníkom na duševné zdravie. Určite to bude efektívnejšie. Ďakujem, že si vypočul túto epizódu. Ďalšie video opäť o 2 týždne. Zatiaľ sa vidíme na Instagrame, link je v bio. Maj sa pekne. Čau.